Ahojte, volám sa Ema. Krasokorčuľovaniu sa venujem len 2 roky. Aj keď som začala neskoro, tak ma to baví a chcem niečo dosiahnuť. Tak makám na seba a snažím sa zlepšovať. Rok by som sa chcela naučiť prvý ťažší skok axla a nejaké dvojité skoky. Môj najväčší vzor je paralympijský. Keďže ešte len korčulím krátku dobu, tak sa im nepodarilo získať miesto. Prípadnú podporu použijem na viac tréningov a pomoc mi na cvičení. Ďakujem Mike za možnosť zapojiť sa.